Začnite hĺbkové čistenie. Vyberte vhodnú hlavu. Navlhčite hlavu kefky a svoju tvár. Naneste čistiaci prípravok na tvár na hlavu kefky. Nechajte kefku vykonať čistenie za vás. Pomaly pohybujte kefkou krúživými pohybmi po rôznych častiach tváre. Umyte kefku vodou po dokončení čistenia, je vodotesná. Osúšte si pokožku uterákom, aby ste si vychutnali vysoko kvalitné čistenie. Naneste na svoju tvár krém, lotion, sérum alebo masku na tvár. Zapnite masážnu hlavu na zadnej strane a vyberte si svoj obľúbený režim pre výživu a masáž pokožky. Pohybujte sa pomaly v kruhoch, masírujte si tvár. Vychutnajte si obnovenú a omladenú pokožku. Objednajte teraz a zajtra dostanete svoj domáci spa center.